Takže priateľské zápasy v Malackách. Hraj, hraj, David, Dano, poďme, hrajte, Samo, Gráčov. Patrí už do pohybu, rozhýbeme to, Andy, ideme, žijú vám nohy. Hore až na túto hodnotu. Aby si mala odstopnú flóru, dobre? 10 hodín, 9.58. Pomodli, počiarne. Sobota. Nás dali 1-0. Ale predtým sme vyhrali. Dobre si, Miša, dobre. Vráčov. Vylezte hore, vylezte hore. Ješto, konštruktívne to hrajte, konštruktívne. Dávaj do lopty, meč, už dlho trvá. Konštruktívne pre seba. Hej, kam ideš, Dani? Vysúňte sa. Môžeš siať na zeme, ti kľúte. Preskočí, Andy, teraz. Od seba, na kopeste, od seba. Dobre, Meťu, dávaj, výborne, poď, petle, idete. Rajem, rajem, behám, behám. Druhá strana, chalani, bydlite do našej strane. Teo, Teo, viacej troška, nejde ťa cíti. Dávaj, Sini, Sini, ideš, poďme, choď! Výborne. Na zem, Petra, poď, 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 záloha, kde sme? Ukloni to! Ocini! Dobre, Petra! Dobre, dobre, perfektná, dobre. Výborne, dobre. Sini, krížom sa snažím strieľať, krížom. Ťažšia 6-1, chalaj, tam si musíte urobiť jedného hráča, a keď ne, tak ho musíte urobiť. Po celý Jakub, kam ideš? Sem poď, aby si mal tú loptu. Pracovať telom. Na zem. Poď, Andy. Dobre, hráme. Môžeš buď vyjíždať, alebo aut. Poďme. To je jedno. Sini, výborne, Sini. Dobre, dobre, hráme. Hráme, sme v neustálom pohybe. Chceme byť aktívni, chlapci. Aktivita. Aktívni hráčov. Chod do lava, ideš. Karol, rozbiehať to poriadne, musíte za to vyzeniť túto dejnička. Po zemi dávať lobby, chalani, rozťukať si to. Lobby pod kontrolu. No hoď, Teo! Zatiaľ je taká na náhodu, nič. Pozri, dvaja sa tam zrážajú. Dani, rozumie to, Rani, pýtaj si, druhá strana ideme. Točí, teraz, Andy! Poď, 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 Andy, poď! Teraz! Jaj, poď ešte, dobre. Poďte hore. Meťu, odoláva, netlačte sa, vy ste buď tam dvaja, alebo tu dvaja. Na jednej strane, jeden na druhej, druhý, poď. Dobre, Dani, dávaj. Poď, Reber. Super, Sini, super, poď. Poď, Dani, poď. Teraz, Meťu. Dobre, dobre, dobre. Dáš ste na kope, od seba. Tráš ste na kope. Ešte, Andy. Podržte, Andy, už to podržte, rozťukajte to. Dávaj, Meťu, to je ono, dávaj, Alex. Poď ešte, Alex. Poď ešte, ešte. Jak si môžete odkopiť? Ešte. Zakopnúť môžete, ale podkopnúť lobdu, aby som si odkopol druhou nohou lobdu. Dobre, Samo, Samo, bez! Brankárom si môžeš. Samo. Dobre. Samy, ale môžeš si prebrať, zastav si aj ty, nemusíš prvej. Kúte. Dobre bolo inak, poď. Sini, nepúšťaj si to. Samo, bez! Sanko. Samuel, hraj. Andy, mohli predu, pozri sa, čo robíte, poď. Dano, lepší to, Dano. Oh. Hraj, hraj, Samuel. Hrajem tú bránu, Hugo. Samuel, hrajte. Dobre, dobre, dobre. Ideme hore, chalani, to nič. Chalani, chceme byť aktívni, dobre? Aktivita, aby to bola. Počúvaj, čo ti mám koľko razy hovoriť po tém? Chalani, to nič není toto, či to tu hrajú, kto. Hraj, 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 hraj. Dávaš. Vieš, že ráno, ešte ešte rozhoriatý. Poďme, poďme, poďme. Teraz, Peter! Užu! Ja! Kľúči! Neodkopávaj, však si sám. Dobre, Meťu, stávaj. Dobre, Meťu. A ešte, hraj, hraj. Na svoje miesto, Meťu, dá si hľadaj hráča. Dobre. Alex. Poď, super, Sini, poď. Teraz si poď, Meťu! Hej! Prečo dobre, si Peter, to tak hráš? Peťo! Poď, Andy, poď, Andy! Malo ísť Peťo. Preto máš byť hore, preto. Dobre si to spravil, ale ešte.
Poď, syni, bežte tam. Alex, tak poď! Alex, nerozumieš, že nemusí... Počúvaj, on nemusí hodiť dať, môže... Vybiež lobdu, počúvaj ma, tak počúvaj, pozor na to, čo hádej. Nedáme. Ja si zvyknu. Dobre, poďme. Striedame, žolty, striedame! Meťu, vy nepočujete, striedame! Žolty, poďme ťu dole! Poď sa vám dole. Rohkopu, Filip, pozor, rohkopu! Dobre, Danu, po dole, po dole. Do stredu zálohy, David, poďme. Ide, Filip, do lobdy! Filip, tá lobda nepríde k tebe, tam musíš zabojať oni. Teo, si nevýrazný, nekričíš nič. Mojmír, hraj prosím ťa, hraj. To si dajte na zem. Mojmír. To je ono, Karol, zásky! Vynikajúce lopta. Jaj, vynikaj, Karol. Jaj. Teo, palca, čo? Karol, vynikajúce lopta. To je tvoj hráč. Filip, to musíš premieňať zase. To si ešte hlede. Tak hraj. Čiste šance zahadzuje, doprčíte. Lepšie lopku nemohol dostať. Dobre, Matúš. Hádžeme. Pozor, môžem. Vybiesť lopku, dávaj, poď. Chlapci, môžete si dať na zem, skúste to aj vy. Na zem si dajte, vybiesť lopku. Prekvapí supera. Môžeš s brankárom prípadne, dobre, out. Na zema ideš, vyvedieš lobdu a ideš sám na brankára, každý má svojho hráča, ty ideš prekvapiť supera, prečo si ho? Môžeš vyviesť. Môžeme ísť dať aj gol? No hraj, syni. Tu to otočíme, poďme. Hraj už. Dobre, syni. Joško, dozadu. No, daj! Poj mi, hraj! Musí mali ísť, Filip! Dobre, Siniša! Poď. Teo! Prebehol 8 minúta. 0-0. Pravé chvíľo musí byť pripravené. Na ľavej strane začne obránca útok. Pravé chvíľo musí byť pripravené. Á, škoda. Škoda, Maco. Krátke štúple sú. Čo robíš dozadu? Čo to robíš? Dobre. Teraz prekvap, Karol. Prekvap teraz. Kaja, môžeš vyviesť. Ideš, hráš, Karol, ideš. Hraj, vyviesť. Jediný hráč sa zastaví. Damino! Neskoro teraz! Neskoro, Damian, dobre ráno! Damino, si zaspal, no? V 9. minúte prehrávame 1-0. Karol! To si domrvil, tu ty! 9. Nič, hráme ďalej, chlapci, poď! Áno, poďme! Fili, vynikajúco! Poď hrať s nimi! Dobre. Hrajte. Výkop musí byť ťuk a dozadu. Tam nemáš iné čo špekulovať. Filip! Vystrel! To má tvoja lunda, Filip! Počí, teraz. Výborne. Karol, natlač na to zadného stopera tam, Karol. Poďme, Dano. Samo, za tebou! Za tebou! Za tebou! Áno, zaspala moc, si bol vnútri už, si bol za ním a vráti sa von! Musí behať aj doľava, aj doprava. Áno, si bol vnútri, Pepi si mohol ísť. A tvoj obranca je teraz, Karol. Prevrácaj tam voľ na špici. Hoď si ju. Poď, Filip, do ňa. Neskoro, Filip, zaspoj, jak to urobil. Hraj! Ideš, Matová Sansi, otočíš a ideš, dávaj, no, už. Majo, teraz nebol pri tebe, Karčí. Mojmír, poď dole, Teo, poď ľavého obrancu. Myšlienka dobrá, ale nesprávna nahrávka. Teo, za ním. Až do brány. Strela. Ale zasa zašiel, kam tam ide do plynu? Keď však tlať sa na bránu a skús vystreliť, keď si v takej pozícii, aké si teraz bol.
ale majú tretieho stopera tam, tak sa vysú na ňo a ty ho musíš urobiť tam predu. Kto to tam hráješ do strán? Prečo to nehrá? Vypravím sa trojka. Uhraje to, dávaj Teo, výborne, po Davide. Poď! Poď si ju! Poď, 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 ďalej od tej čiary, som vám povedal 2 metry. Výborne, vrátame. Poďme. Striedame žltý dole, striedame. Ráčo, nemáte. Filip. Na svoje. Prebiehali 11. minúta. Prehráme 1-0. Ríšu, kde ho máš? Kde ti zabehol? Dobre, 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 dobre. Vybili dvakrát miesto, už ho nemal. Áno, čo to hraješ, Karol? Hej, Bebi, počúvaj, majú tam stredného obrancu, typického, ty sa tu nemusíš srať, ten je Ríška, vytlať sa na ňo tam, a tam ho urob. Čo ty chodíš do jednej strany, do druhej strany? Na stred sa tlač. Za Jožka cúvaj sa mu. Na to zabezpečenie. Ocem Dano alebo David. Proti Teo nespraví ťa. Teo proti. Do Kubo! Dobrá. Teraz vyšší Filip. David, prečo to nenahráš, Samo? Keď ty si spravil z výhodu, nevýhodu. Teraz druhá, Filip, do lobby, to je ono, ideš. Filip, poď, Milo. Dobre, Ríšo, poď. Kubo, ideš. Filip, ty začni hrať, Filip. To není vidieť, to je strašné. Tam sú čistú šancu, Filip, to musíš 3 minút tam doprčiť. Zajču nedostane, aký mal. Zaši to nedotiaľ do konca. Strela! Ja, si to prehádzuje na hlavu. Vy? Nám sa to tu aj ty si mohol strieľať. Ríša! David! Maťo, žiješ tam? Žiješ tam, stále? Dano, do zálohy! Poďte hore, poďte hore, Milo, poď hore! Aj ticho na toho obrancu, Milo! Pete, pýtajte sa, Pete, aj ty sú za obrancu. Čo, môžeš aj vychádzať? Nie, ale on iba stále hádza. Čak to je vecou toho, kto rozohráva. Niekedy, niekedy je dobre, no keď sú natlačení hráči, vtedy treba hádzať. Keď si sám, tak vychádzaš sám z loptou. Vyveď! Takto, ak je, má on tam natlačených hráčov, tak to musí hádzať, lebo to by mu hneď zobrali. Dobre, Ríšo. Pozor, už sa hrá! Druhá strana, Dani! Len zabúdajú na to vychádzanie. Prečo nehrám? Prečo nehrám? Nechcem byť aktívny. Prečo sme tu? Čo? Auti Teo, Teo bol out. Nie, to je nepriamy kop, keď vyvážaš. Ale vyviesť? Áno, nemôžeš dať gól. Musí sa niekto dotknúť, hoď kto. Ty nevidíš tých hráčov? Výborne, dobre, mohol si prihrať. Skús Jozef. Choď tam! Prečo nejdeš? Vynikajúca lopta. Prečo nejdeš? Máš, máš. Teo, super, Teo. Hraj. Hraj, keď máš sa rýchlejšie. Poďme, Jožko, poďme, ješ. No trvá. Dozadu, Teo, Teo, dozadu. Jozef, Jozef, Jozef. 20 minút, vy nepočúvate, ja to nebudem rúbiť 10 krát, to isté, počúvajte, počúvajte, 2x 20 minút hráte. Sine, uvoľni. Strašne ťažké bola, som to hovoril v kabine 3 krát najmenej. Super. Výborne. Dobre, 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 len strelba, Simik, dobre to bolo. Viete, musíme zaujať vy. Simiša, len vystreli pekne na Artov. Poďme, každý hráča sme aktívni. Pán Šauča! Po zemi lobdy hovorím, rozťukajte si, keď máte lobdy, podržte ju trošku viac. Poďme, proti, Samo! Teo, Teo, Teo. Dobre, hádžaj, kopej, žiješ. Dávaj, žiješ, aby sa nerobil. Poďme, výborne, Dani, ide. Sili, rozbej. Keď je taký... Všetci chcete vyvážať lobdu teraz, a neviete to, máte tu hráča plno. Gól. 2-0, 15. minúta. Kubo, keď je pri tebe strašne veľa hráčov, vtedy sa hádže, lebo vtedy to ťažké vyviesť. David, hore, poďme. Dobre? Konečne si trafí Bolsky. Hej, rozohráva sa nehráme. Je Víko, bo po gole je. Začínajú, do stredu. Poď, Víko, bie.
Zo stredu ikop. Dano, Danihel. Ale som nepovedal, že striedajú. Sam. Rozohrajú. Pol minúty už ich dejame. Ale chceme byť aktívni. Aktivita, poď, poď si Niša. Dobre si Niša, ale už si mohol strieľať. Syni, prečo si nevystrelil? Ešte Kubo, ešte zatlač. Poď Teo, poď. Sami ste, dvaja ste. Dobre, poď si. Samuel, výborne. Dobre, Martin. Počkaj, Martin, strieľaj. Počkaj chvíľu. Dobre, Kubo. Stále ma za krvátom, však si všímaj toho hráča najbližšie strelacieho pohľadu. Jožko, cúvni. Ja zabijajú, cúvaj. Moja Andy, ide. Aďo, dobehni. Nechaj olevo, Teožovi. To. Čo, Martin ma tuším dlhšie výkopek, ty? Poci, Tini, Tini. Nereaguj. Dobre. Teo, Teo. Výborne. Zasi hlboko, Peťo. Choď hore, Peter. Tam máš ho. Peter, choď hore. Dobre, Meťu. Poď, výborne. Sini, Sini, tuto, tu, tu je voľné. Ona tam ťa uzavíra. Na čo? Prečo? 2-0 prehrávame. A 1-0 by to bolo, keby Filip dal gol. No však dobre, ale keby, keby, tak sa nehrá na keby ruka. Pozor, lebo... Pedra, rukote! Poriadu, máš gól, Meťu! Gól nie, ale môže dobre nahrať, keď tomu dobre... Podrž to tam, Pete! Ježiš, škoda. Peťa ešte! Peter! Ažu! Peťa, Danu tak dal gól, Karol. Danu tak dal gól, ale Danu zase dal gól. Škoda, lebo na Peťa to došlo tá lopta, na Peťa došla tá lopta. Karol, pozri, až sa takto budeš na ňom, na tom zadnom obrazu, rozumieš? Vidíš ho? Nie, že mi budeš chodiť dozadu pre lopty tu. Tam budeš a toho budeš otravovať, toho zaťaží tam v predného obrancu. Dobre? Čo? Keď je voľný hráč, prídaš, keď není voľný, urobíš toho obrancu a ideš tam na bránu. Za 5 minút, po 5 minútach ste jeho. Beží 18 minúta. Nebojte ste jeho. Ideme 6 z 1. Poďme sa ho. Poďme sa ho. Ukážte sa, jak viete hrať futbal. Poďme, poď! Vynikajúco, nevadí, hraj! Už bolo za čierom. Nebolo, tu sa púšťa väčšina. Ideš, Peter! Nám nejde tu v tomto zápase o auty, nám ide o to, aby sa hralo. Chápeš? Takže rozhodca je tolerantnejší, keď ide mierne za čiaru. Chápeš? Princíp je, že aby sa viac hralo. By sa čo najmenej prerušovala hra. To je priateľský. To je priateľský. Priateľský. Pripravujú 3 zápasy. Dobrá, Alex, voľba na ten kop. Škoda. Myslím si, oni vyrobia v kopírke. Môžeš aj za hlavu, to môžeš aj za hlavu. Môžeš aj za hlavu. Môžeš aj za hlavu. Ale bude výmena. Skúra, Andy! Teraz! No, tam už strela! Ježi! Si faul. Si v prvom momente, vtedy si mal vymenúť tam na hražačku. Asi faul je, bielý kopu. Nebe, lebo Meťu, jak sa napriahol, tak dal dole toho bieleho obrancu. Nie. Ale Rohod sa to pustil. Aha. Prvý raz, čo tam dal niekto z našich hlavu, chlapci. Huga. Druhý raz, lebo na tréning už dal Meťu. Ináč Karol mohol dať krásny gól proti Ružinovu hlavou. Som to pozeral. To išlo fakt tesne k tyčke. Ale išiel do toho hlavou. To aj to tak usmerňoval.
Však už je to vlastne už aj na YouTube. Dobre. No už to, chlapci, už dávam na YouTube tieto veci. To budete môcť povedať, ja to dávam. Už prvý polčas Ružinova je na YouTube, už to môžete pozerať aj doma. Presne. Presne. 5 minút. Poďte sa ešte, chalani. Poďme, 6 kilometrov. 2-0.